to, čo miluje najviac, ja budem muzikantom, je hudba. Ale v celej rodine vládne jej prísny zákaz. Hudbu nie! Hudbu nie! Až v jeden deň. Spoľahni sa na predkov, oni ťa navedú. Na sviatok všetkých svätých. Želám si, aby mi niekto pomohol splniť si sen. Sa stane zázrak. Dante, počkaj! Nevieme, kde to sme. Miguel? Poviete mi, či vás poznám? To sú tvoji predkovia. Mením sa na kostlivca. Skôr, ako sa zmení na jedného z nich. Čo to robíš? Kráčam ako kostlivec, chcem zapadnúť. Kostlivci takto nekráčajú. Ty tak chodíš. Vôbec nie. Musí objaviť to. Pozri! To je ten živý chlapec. Kým vlastne je. Musíme ťa dostať domov pred svítaním. Úžasná dušičková kinopremiéra, ktorej rodina je to najdôležitejšie. Ľúbim ťa, mama, Koko. Koko. V piatok o 20:35 na Jojke.